Ideme. Dobre. Nech by malo ísť. Netreba sa udať do školy. Nech by sa tak. To je idling toto, nie? Treba ti pomôcť? Kde je Sonka? Jednu ruku iba, hej? A z druhou sa ťahaj. Lesky dopredu. Dopredu. Keď sa bojíš. Toho nerob. Z toho druhého môžeš, ale z toho hore nesmieš. Čo sa dýchy? Nech sa chválilo, nesem. Take a mark! Take a mark! Skoč. Aspoň tak trošku. Choď sa ni. I'm scared. Počkaj, ja idem do vody a potom skočím. OK, rob čo chceš, ale už.